OK. Tak, teraz je už všetko v úplnom poriadku. Ja vás ešte raz teda vítam na dnešnom úplne úžasnom webinári, ktorý je zameraný na posilnenie imunitného systému. Dneska sa budeme rozprávať teda o tom, prečo je to dôležité, čo vôbec imunitný systém je, aké vitamíny poznáme, prečo je dôležité ich brať. Takisto si povieme niečo o možno vitamínoch alebo látkach, ktoré ste vôbec doteraz nepoznali, pretože sú niektoré, ktoré by ste určite poznať mali. No a hlavne sa budeme teda rozprávať aj s našou úžasnou hostkou dneska a teda zopakujem, ak vás akákoľvek otázka napadne, tak ju kľudne napíšte do chatu a môžete sa teda opýtať aj priamo jej a povie vám teda možno riešenie na nejaký váš problém. Začneme teda úplne od začiatku a to je to, ako vlastne funguje náš imunitný systém a čo vôbec imunitný systém je. V prvom rade je dôležité vedieť, že imunitný systém je ako taký obranný systém nášho tela a funguje vlastne ako taká armáda. To znamená, že všetkých votrelcov, baktérie, vírusy a huby, ktoré spozná a ktoré rozpozná v našom tele, tak sa ich snaží zneškodniť ešte predtým, ako spôsobia nejaké ochorenie. Dôležité je vedieť, že imunitný systém funguje v troch krokoch. Prvý krok je rozpoznanie. To znamená, že hneď ako vstúpi do nášho tela niečo cudzie, napríklad vírus, tak imunitný systém zistí, že to nie je súčasťou nášho tela. Hneď potom nasleduje druhý krok, ktorý sa volá útok. To znamená, že náš imunitný systém, hlavne teda biele krvinky, sa aktivujú a začnú práve tento vírus ničiť, alebo teda sa ho snažia čo najviac neutralizovať. Hneď potom nasleduje tretí krok, ktorý sa volá zapamätanie. To znamená, že pokiaľ napríklad ste už nejaké ochorenie mali a znova sa zopakovalo, tak vaše telo si samozrejme tento boj už zapamätalo a to znamená, že proti danému vírusu alebo baktérii dokáže zakročiť rýchlejšie, dokáže ju rozpoznať rýchlejšie a celý tento proces týchto troch krokov je oveľa rýchlejší a efektívnejší a tým pádom dokážeme náš imunitný systém aj udržiavať teda silnejší. Samozrejme, existuje strašne veľa vecí, ktoré oslabujú imunitný systém. Ja som sem napísala také najdôležitejšie, s ktorými sa bohužiaľ stretávame naozaj každý jeden deň. Je to kvôli tomu, že žijeme uponáhľaný svet, to znamená, že dlhodobý stres a úzkosť spôsobujú naozaj častokrát problémy s imunitným systémom a to, že je teda veľmi oslabený. Patrí k tomu aj málo spánku, bohužiaľ mnohokrát nemáme na výber, to znamená, že či už tie nepravidelné spánkové návyky, napríklad u mamičiek, ktoré majú malé bábätka, alebo či už sa týka u ľudí, ktorí musia napríklad pracovať na smeny, tak práve to spôsobuje takisto oslabený imunitný systém. Okrem toho sem patrí samozrejme aj nezdravá strava. Bohužiaľ, to je ďalšia vec, ktorou sa naša moderná spoločnosť stretáva stále viac a viac, pretože už sa takmer vôbec nedokážeme dostať ku potravinám, ktoré neboli nejakým spôsobom spracované. Takisto sem patrí nedostatok pohybu alebo takisto aj nadmerné cvičenie. Niektorí ľudia to až preháňajú touto svojou aktivitou a takisto si tým nepomáhajú. Samozrejme o fajčení alebo konzumácii alkoholu sa vôbec nemusíme rozprávať. No a príliš veľa kofeínu takisto nie je vôbec pre náš imunitný systém prospešné. Okrem toho sem patrí, poprosím vás, aby ste si možno vypli mikrofóny, alebo to teda skúsim urobiť ja, aby sme, aby sme sa nerušili navzájom. Okay. Samozrejme sem patrí aj to, že ľudia častokrát nemajú dostatok tekutín, to znamená, že častokrát dochádza k dehydratácii, ktorá takisto oslabuje naše obranné mechanizmy. No a okrem toho asi jeden z najzaujímavejších vecí, ktorá oslabuje imunitný systém, je izolácia a samota. To znamená, že náš psychický stav, to, že sa cítime sami alebo opustení, má takisto veľmi silný vplyv na imunitu. No a práve preto sme tu dneska, aby sme tieto problémy vyriešili možno nejakým veľmi múdrym riešením. Pozrieme sa ale na to tiež z druhej stránky a to je to, čo všetko dokáže podporiť alebo posilniť náš imunitný systém. V každom prípade sú to vitamíny a minerály, ale myslím si, že to každý vie, že keď sme už teda chorí, tak ideme rýchlo do lekárne, ideme si kúpiť nejaké vitamíny, aby sme boli zase rýchlo zdraví.
Okrem toho sem patria teda aj probiotika a vláknina, pretože veľmi dôležitou informáciou dnešného večera je, že črevná mikroflóra ovplyvňuje až 70% imunity. To znamená, že pokiaľ vaše črevá fungujú v poriadku, pokiaľ je tá vaša črevná mikroflóra v rovnováhe, v tom prípade máte aj zvýšenú imunitu, alebo je teda váš imunitný systém silnejší. Takisto všetky ostatné veci, ktoré som vymenovala v tom negatívnom pojme, tak teraz, ak by sme ich otočili na ten pozitívny pojem, tak to je všetko to, čo dokáže váš imunitný systém posilniť. Okrem toho samozrejme sem patrí aj smiech a dobrá nálada, spoločenské kontakty, takže verím, že aj tento Zoom vám trošičku pomôže k tomu, aby váš imunitný systém bol silnejší. Takisto veľmi zaujímavá vec je pravidelná sauna alebo striedavá teplá a studená sprcha. Ja som práve ten človek, ktorý sa v studenej sprche nedokáže sprchovať, ale pokiaľ to vy dokážete, tak týmto spôsobom takisto môžete posilniť svoj imunitný systém. Ako som už hovorila, 70% imunitného systému sa nachádza práve v črevnej mikroflóre. No a ak by som vám chcela dať tip na to, ako posilniť práve vašu črevnú mikroflóru tým, aby ste ju mali naozaj v rovnováhe, tak by som vám odporúčala produkt, ktorý sa volá Zinobiotic Plus. Tento produkt je výnimočný tým, že obsahuje až 5 prírodných druhov vlákniny, ktoré vlastne vyživujú všetky naše profesné črevné baktérie. To znamená, že napomáhajú k tomu, aby bol náš imunitný systém silnejší. Okrem toho udržiavajú aj rovnováhu v ňom, no a nemusíme sa ani rozprávať o tom, že nadúvanie, ktoré nám častokrát nepríjemňuje život, dokážeme takisto práve vďaka tomuto produktu vyriešiť. Okrem toho samozrejme je teda prospešný aj k tomu, aby sme mali silnejšiu obrany schopnosť. To znamená, že toto by bol práve ten produkt, ktorý by som vám ja odporúčala, ak by ste chceli práve vyriešiť problémy možno s črevnou mikroflórou, možno to, že ste často chorí, možno to, že naozaj máte oslabený ten imunitný systém, pretože vláknina je práve to, čo dokáže práve tento problém vyriešiť. Poďme sa ale pozrieť na vitamíny, pretože si myslím, že je to jedna veľmi dôležitá časť celkovo našej obrany schopnosti a takisto imunitného systému, pretože mnoho ľudí, ako som už spomínala, ide do lekárne, keď už je chorých a kúpi si nejaké vitamíny pod tou zámienkou, že pokiaľ ich bude brať, tak bude zdravý. Nie je to tak. Vitamíny je dôležité brať naozaj každý jeden deň počas celého roka a tým spôsobom podporovať práve náš imunitný systém. No a ja by som vám rada povedala možno trošku viac o tom, aké vitamíny vôbec poznáme, pretože je ich naozaj veľa. A vlastne, kým som sa týmto nezaoberala aj ja, tak som vôbec nemala žiaden prehľad o tom, aké vitamíny potrebujem, alebo na čo sú vôbec dobré. V prvom rade vitamíny rozdeľujeme do dvoch skupín. Prvá skupina sú vitamíny, ktoré sú rozpustné vo vode, sem patrí C vitamín a všetky druhy B vitamínu. To znamená, že pokiaľ ich chcete vlastne, aby vaše telo dokázalo tieto vitamíny vstrebať, tak je skvelé ich naozaj príjmať so zvýšeným vody. Okrem toho je dôležité o tom vedieť, že ich telo nedokáže ukladať vo veľkom množstve. To znamená, že predávkovanie C vitamínom alebo B vitamínmi je veľmi zriedkavé, je to takmer nemožné, pretože sa práve prebytok tých... Musím vám vypnúť mikrofón. Ešte raz. Okay. Dobre. Takže práve preto, že sa prebytok týchto vitamínov naozaj vylučuje močom, to znamená, že práve tieto vitamíny je veľmi dôležité neustále doplňať. Okrem toho poznáme skupinu vitamínov, ktoré sú rozpustné v tukoch, no a sem patrí vitamín A, D, E a K. Tieto vitamíny sa najlepšie vstrebávajú teda spolu s tukom, to znamená, že pokiaľ ich príjmate napríklad s orechmi, s avokádom, s olejom v jedle, tak to znamená, že sa dokážu vstrebať oveľa lepšie. No a čo je dôležité o nich vedieť je, že sa teda vedia ukladať v pečení alebo teda v tukovom tkanive. To znamená, že ich nie je úplne potrebné doplňať každý jeden deň, ale samozrejme, odkiaľ môžeme vedieť, či ich máme dostatok, pokiaľ ich nedoplňame a práve preto sú vlastne vitamínové doplnky aj pripravené tak, aby ste ich mali vždycky teda týchto vitamínov takisto dostatok. Na to, ako viete podporovať svoj imunitný systém vďaka vitamínom, som vám napísala
celý zoznam vitamínov, ktoré vlastne poznáme, aby ste si mohli možno odfotiť, aby ste sa mohli možno pozrieť, ktorý vitamín je na čo dobrý. Ja vám to nejdem všetko čítať, pretože keďže sa dneska venujeme hlavne imunitného systému, tak pre vás je najdôležitejšia informácia, že na imunitný systém je najdôležitejší vitamín A, vitamín D, vitamín E, vitamín C a vitamín B6. Toto sú práve tie vitamíny, ktoré potrebujete k tomu, aby váš imunitný systém bol naozaj silný a odolný. A toto sú presne tie vitamíny, ktoré potrebujete doplňovať, pokiaľ máte nízky alebo teda neplne schopný imunitný systém bojovať proti rôznym chorobám. Rada by som vám však predstavila aj jeden malý zázrak prírody. Nazvala som ho tak pretože je to vlastne prírodná vláknina, ktorá sa v podstate nachádza aj napríklad v kvasinkách alebo v hubách. Nie je to vitamín, je to vlastne naozaj látka, ktorá dokáže robiť zázraky, pretože keď sa dostane do nášho tela, tak práve naše telo vlastne tento beta-glukán spozná ako niečo, čo podporuje imunitný systém. To znamená, že je to taký malý zázrak, ktorý naozaj potrebujete doplňať takisto, ale o ktorom teda mnohokrát ľudia naozaj nevedia, že vôbec takýto zázrak existuje. No a beta-glukán je výnimočný v tom, že dokáže práve aktivovať imunitný systém. To znamená, že pokiaľ ste napríklad po lete, kde ste boli celý čas zdraví, mali ste dostatok slniečka, mali ste dostatok všetkého, neboli ste nachladení, neboli ste naozaj nikdy choľaví, tak vtedy ja vždycky odporúčam práve na začiatok jesene alebo na začiatok zimy ten imunitný systém prebudiť. To znamená, že pokiaľ chcete zvýšiť vašu odolnosť práve v tomto období, kedy je tých ochorení naozaj viac, tak vám odporúčam určite produkt, v ktorom nájdete práve tento beta-glukán. Beta-glukán zabezpečuje aj lepšiu obrannú schopnosť, to znamená, že môže znížiť výskyt infekcií. Nie je to úplne o tom, že teraz vôbec nikdy nebudete chorí, pokiaľ budete brať beta-glukán. Je to naozaj o tom, že práve teda ten imunitný systém podporí, že ho dokáže prebudiť, že má protizápalový účinok, že niektoré druhy beta-glukánu dokážu dokonca znížiť cholesterol. No a okrem toho, tým, že je to vláknina, tak vlastne podporuje aj črevnú mikroflóru, čo je veľmi dôležité vedieť, pretože je to znova prospešné pre naše črevné baktérie. Ak by som vám chcela dať znova nejaký tip na to, ako máte maximálne podporovať váš imunitný systém, tak na jednej strane by to bol produkt, ktorý sa volá Xtend a na druhej strane by to bol produkt, ktorý sa volá Protect Plus. Protect Plus je produkt, ktorý vlastne obsahuje naozaj silnú zmes antioxidantov a práve aj tento beta-glukán, ktorý je teda vyvinutý špeciálne na to, aby aktivoval váš imunitný systém. No a pokiaľ chcete váš imunitný systém podporovať naozaj každý jeden deň a chcete mu dať naozaj všetky základné vitamíny a minerály, ale aj antioxidanty, tak práve Xtend je ten produkt, ktorý by ste mali užívať počas celého roka, pretože poskytuje úplne komplexnú dennú podporu pre váš imunitný systém. Teraz sa ideme pozrieť na trošičku zaujímavejšiu tému a to je detský imunitný systém. Ja ako mamička môžem povedať, že moje dieťa bolo tak často choré, že som si myslela, že má nejakú alergiu. Mnohokrát sme išli za lekárom, mnohokrát sme sa pýtali, či to nemôže mať niečo iné, či to nie je niekde schované, či proste jej nevieme pomôcť, lebo viac bola doma ako v škôlke. No a keď som sa teda začala o tomto detskom imunitnom systéme viac vzdelávať, tak som prišla na to, že je to u detí v podstate úplne normálne. Detský imunitný systém je ako by som to nazvala úplne na nule. To znamená, že potom, ako sa dieťatko narodí, tak vlastne sa stretáva prvýkrát so všetkými baktériami, so všetkými ochoreniami, so všetkými vírusmi. No a toto je to, kedy vlastne nastáva taký proces, ktorý sa volá škola pre ten imunitný systém. To znamená, že je úplne normálne, pokiaľ vaše dieťatko má nádchu, pokiaľ má kašel, pokiaľ sa stretáva s týmito baktériami. Dôležité pri detskom imunitnom systéme je dbať na to, ako rýchlo sa dokáže z tohto procesu ochorenia dostať. Ako dokážeme podporiť imunitný systém dieťaťa? V prvom rade je zdravá a pestrá strava. Myslíte na to, že návyky, ktoré dáte dieťaťu a jeho imunitnému systému už na začiatku jeho života, si vezme so sebou do ďalšieho kroku, to znamená aj do dospelosti. No a práve toto je ten skvelý základ, ktorý dieťaťu môžete dať. Okrem toho je to samozrejme pravidelný pohyb, čerstvý vzduch a slnečné svetlo, preto sa hovorí, že choďte von s dieťaťom vždy, keď je to možné. Takisto je to dostatočný spánok, tu by som rada
apelovala na maminky, ktoré budia tie bábätká, aby proste nespali tak veľa cez deň, pretože večer potom nezaspia. Dieťa spí vždycky toľko, koľko potrebuje. To znamená, že budiť ho kvôli tomu, aby večer išlo skôr spať, nie je úplne najlepší nápad, pretože aj pre ten imunitný systém je ten spánok veľmi dôležitý. Okrem toho je tu už v skorom veku odporúčané doplnenie vitamínov a minerálov. Najmä je to teda vitamín D, s ktorým ste sa možno už stretli hneď, ako ho lekár predpísal ako prvý vitamín, ktoré má dieťa brať. Vo forme kvapiek väčšinou, už od narodenia dieťaťa. Okrem toho je to vitamín C a takisto omega-3, o ktorej sa budeme rozprávať trošku neskôr. Dôležité je takisto podporovať črevnú mikroflóru, takisto ako u nás u dospelých, takisto aj u detí. 70% našho imunitného systému závisí teda od črevnej mikroflóry, preto je dôležité ho podporovať. No a pre deti je asi najdôležitejšie láskavé a bezstresové prostredie. Kedy sa ale oplatí začať s vitaminovými doplnkami u detí? V prvom rade je to teda dojčinecký vek, ako som spomínala, už od narodenia až po 12 mesiacov života dieťaťa je odporúčaný vitamín D. Keď už sa rozprávame o malých deťoch, ktorí sú od 1 až do 3 rokov, vtedy je tam už dôležité vitamín D, vitamín C a zinok. To sú také 3 najzákladnejšie veci, ktoré dieťa v tomto veku potrebuje. No a pokiaľ už ideme do škôlky, pokiaľ už hovoríme o predškolskom veku, čiže od tých 3 rokov až do 6 rokov, tak už je tam dôležité doplňať každý deň veľké spektrum vitamínov, teda multivitamíny pre deti. Omega-3 tu už zohráva veľmi silnú rolu a takisto probiotika. Potom to samozrejme pokračuje aj v školskom veku. To znamená, že tam už je takisto dôležité doplňať všetky vitamíny a takisto je tam dôležité doplňať aj tie probiotika. Musím vám povedať jednu príhodu, ktorá sa mi stala nedávno, kde som bola vlastne v lekárni a videla som mamičku, ktorá podľa reklamy, ktorá bola v lekárni, kupovala vitamíny pre svoje dieťa. No a ja som sa jej samozrejme opýtala, že prečo vybrala práve tieto vitamíny a ona mi povedala, pretože chutia dobre. A keď som si tieto vitamíny chytila do ruky, tak som videla, že sú teda určené pre deti od 4 až plus. No a dosť ma zarazilo, že obsahovali iba 3 zložky, a to bol vitamín C, vitamín D a zinok, pretože všetci, ktorí tu už dneska sedíte so mnou, tak viete, že v tomto veku už je dôležitejšie naozaj doplňať aj tu omega-3 a takisto všetky multivitamíny a základné živiny, ktoré dieťa potrebuje. No ale čo bolo ešte viac zarážajúcejšie, bolo, že práve tento produkt obsahuje cukor, glukózový sirup a kyseliny, ktoré dokonca dokážu napadnúť zdravie chrupu dieťaťa. Znamená, že nikdy nevyberajte, prosím, vitamíny pre vaše dieťa podľa reklamy alebo podľa toho, ako práve chutia, alebo že sú to gumené cukriky. Vyberajte hlavne podľa kvality a podľa toho, čo budete teda už po tomto webinári vedieť. Moja voľba bola v každom prípade Multify, pretože to sú vitamíny, ktoré neobsahujú žiaden cukor, chutia ako tutti frutti, to znamená, že sú naozaj veľmi chutné, dokonca aj dospelí ľudia si to pochvaľujú, že sú lepšie ako akékoľvek iné vitamíny, ktoré berú, no ale hlavne obsahujú 16 rôznych základných živín, ktoré deti potrebujú, takisto sú tam aj rôzne vitamíny a minerály, beta-glukán, no a hlavne aj cholín. Ja som vám teda o cholíne ešte nerozprávala, ale keďže chcem, aby ste ho poznali, pretože je to takisto veľmi úžasná zložka, tak iba takto ako malá vsúka, aby ste vedeli, cholín znova nie je žiaden vitamín a takisto to nie je ani nikde zaradené do nejakej skupiny, pretože cholín je esenciálna živina. No a práve táto živina sa podieľa na tom, aby bol vlastne náš nervový systém a takisto mozog dieťaťa zdravý, podporuje jeho vývoj, podporuje vývoj mozgu a takisto pamäte. Okrem toho dokáže pomáhať aj pri metabolizme tukov, takisto podporuje zdravie pečenie, takže je to znova jeden malý zázrak prírody, ktorý vlastne pomáha deťom a ktoré by deti mali mať naozaj v každom jednom vitamíne, ktorý denne príjmajú. Takže ak hľadáte vitamíny, ktoré naozaj dieťaťu fungujú, tak ja môžem s rukou na srdci povedať, že moja malá, odkedy užíva vitamíny Multify, nebola chorá, bola tam nádcha, ktorá prešla o 2 dní. V iných prípadoch sme sa z nádchy vždycky dopracovali bohužiaľ na nejaký vyšší kašel alebo na nejakú ďalšiu chorobu.
Teraz by som vám rada predstavila konečne zázrak menom Omega. Ja vám ho predstavím len vo veľkej skratke, pretože ako som spomínala, máme tu úžasného profesionála. To, čo vidíte na obrázku, je Omega olej, ktorý je určený pre deti. Je takisto s príchuťou tutti frutti, no a znova môžem povedať vlastnú skúsenosť, kedy som si povedala, že Pane Bože, moje dieťa v živote by si nedalo rybí olej. No ale keď uvidela a spoznala práve tento olej Tutti Frutti, tak ho pije s radosťou, pretože jej chutí a okrem toho si už uvedomuje, že je to práve vec, ktorá je naozaj veľmi zdravá a ktorú jej telo potrebuje, pretože práve balančný olej, tento omega olej značky Zinzino podporuje vývoj mozgu a koncentrácie. To znamená, že deti majú častokrát problémy, už teraz by som povedal, že každé druhé dieťa trpí na ADHD alebo podobné problémy pri koncentrácii a takisto pamäti. No a toto je to, čo týmto deťom dokáže naozaj pomôcť. Okrem toho podporuje zrak a zdravie očí, takisto dodáva silu imunitnému systému, to znamená, že dokáže pomôcť aj z tohto hľadiska, no a podporuje aj zdravé srdiečko našich detí a myslím si, že to je naozaj niečo, čo všetci rodičia veľmi chcú. Nezabudnite sa však starať aj o svoje zdravie. Nehovoríme iba o deťoch, hovoríme aj o nás dospelých a presne preto je aj rada, ktorá je naozaj určená pre nás. Takisto ako u detí, takisto aj u nás je dôležité, aby sme chránili zdravie nášho srdca, mozog, oči a takisto imunitný systém. No a okrem toho práve tieto oleje dokážu znižovať zápaly, ktoré sa častokrát vyvíjajú v našom tele dospeláckom v rôzne problémy. To znamená, že presne toto je tá cesta, ktorou dokážete zlepšiť svoju celkovú pohodu a takisto svoje zdravie. Ja vám chcem predstaviť ženu, ktorá dneska bude hrdinkou tohto webináru. Volá sa Sonička Davideková. Je to žena, ktorá je profesionálka práve v tomto celom odvetví. No a pokiaľ máte akékoľvek otázky, tak ich kľudne napíšte do chatu. No a ona vám zatiaľ porozpráva, prečo je omega vôbec dôležitá, ako som hovorila z mojej stránky to bolo veľmi ľudsky povedané, ona vám to povie profesionálne a určite je stokrát lepšie ako ja. No a okrem toho, prečo je teda dôležité podporovať imunitný systém, ešte predtým, ako jej predám slovo, by som vám chcela ja zatiaľ poďakovať za pozornosť. Myslíte na to, že je lepšie sa chorobám vyhnúť, ako ich potom liečiť. No a pokiaľ máte akékoľvek otázky, tak sa opýtajte osoby, ktorá vás pozvala na tento webinár, pretože som si istá, že tento človek má takisto mnoho informácií a veľmi rád vám so všetkým pomôže. Teraz by som rada predala slovo práve Soničke. Sonička, ja ťa vítam na tomto webináre. Ja som veľmi šťastná, že si tu, že si prišla takisto so mnou bojovať, aby tí ľudia mali informácie, čo sa týka imunitného systému a predávam ti slovo. Ďakujem ti veľmi pekne. Myslím si, že tvoja prezentácia bola veľmi trefná a v tejto chvíli, v tomto počasí veľmi, veľmi pomôže. A ďakujem ti, že si ľuďom porozprávala o tom, aké dôležité sú vitamíny. A my si teraz povieme o tom, ako vôbec tie vitamíny dostať do tých jednotlivých buniek. A by som ťa poprosila, dala by si mi možnosť zdieľať prezentáciu, prosím? OK. Máš to. Perfektné. Ďakujem veľmi pekne. Tak ja som si tiež pre vás prichystala prezentáciu. V tejto chvíli by ste ju možno mohli vidieť. Tak ešte raz, moje meno je Sonia Davideková a v podstate som odborník na personalizovanú výživu. Čo to znamená? Snažím sa ľuďom pomôcť mať výživu v takom stave, aby to prosperovalo pre ich telo, pre ich zdravie, pre ich mysel. Pretože všetko v tomto svete musí fungovať v rovnováhe. Tak ako dobro so zlom musí byť v rovnováhe, tak aj príroda s ľuďmi a rovnako aj jednotlivé časti v našom tele musia byť v rovnováhe, preto aby to fungovalo. Na to, aby fungovalo naše zdravie, potrebujeme zvládať v podstate základné veci. Jednou z nich je pohyb. Takže pohyb je jedna z najdôležitejších súčastí každého dňa a myslím si, že každý by sme mali zaradiť aspoň tých 5 až 10 tisíc krokov denne. Neuveriteľne to pomôže celému vášmu srdcovo-cievnemu systému, ale aj vašim svalom a celkovo tráveniu. Ďalšou vecou je zdravá strava. Lenže dneska je problém otázky toho, čo je vôbec ešte zdravá strava a čo už nie je. Pretože niečo, čo sa tvári ako úžasné jablko alebo
kapusta alebo niečo podobné už môže byť veľmi plné rôznych dusičnanov alebo iných látok. A naozaj sme to, čo jeme. Všetky Rotujeme tieto skrz látky kolom, áno. v našom tele zanechávajú v podstate nejakú tú poznámku, nejaký ten výkričník alebo minu, na ktorú potom doplatíme. No a ďalšou vecou, ako to môžeme zvládať, sú výživové doplnky a testovanie. Prečo o tom hovorím? Pretože žiaľ Bohu zatiaľ nevieme úplne čítať kontrolky našeho tela a toto je tiež ten dôvod, prečo je super mať test. Viete, keď prídete s autom do servisu, tam blika to, hodia to trebárs na nejakú tú počítačovú vec, aby zistili, že čo sa vlastne s tým autom deje a tam im vychrli nejaký zoznam a v podstate potom to opravíte a auto môže zase ďalej behať. No a presne z tohto dôvodu my máme testy, ktoré vám dokážu povedať, ako sa vlastne vaše telo má, čo ho má veľa, čo ho má málo, ako vôbec funguje. No a toto je asi jeden z najhorších, takých najnebezpečnejších vecí, s ktorými sa stretávame. A to sú nezdravé potraviny alebo ultraspracované potraviny. Môžete vidieť, že je tu aj množstvo značiek, ktoré je vhodné pre deti, ako Chocapic, Nestlé, alebo Monster, čo jedia naša mládež a tak ďalej. Dokonca cornflakes je jedno z najhorších jedál, ktoré môžete dieťaťu dať. Prečo je tomu tak? Pretože je tam obrovské množstvo ultraspracovaných mastných kyselín, ako sú napríklad omega-6 a tak ďalej. A toto práve spôsobuje v našom tele zápalové procesy. Naopak, to, čo by sme potrebovali, je vrátiť sa trochu k prírode, vrátiť sa k nespracovaným potravinám, k zelenine, rybám a riasam. Ako už bolo povedané, tak v podstate aj vláknina vymizla z našich životov a potrebujeme ju dostať naspäť, pretože vláknina je extrémne dôležitá na rovnováhu zase baktérií v našom čreve a to, ako už bolo povedané, je 70% nášho imunitného procesu. A všetko potrebuje byť v rovnováhe a teda aj tieto omega mastné kyseliny musia byť v rovnováhe. Problém nich je, že si ich nevieme vyrobiť, dokážeme ich získať iba zo stravy a preto ich treba príjmať v určitom pomere. Ideálny pomer, ten, s ktorým sa rodíme a ktorý by bol úžasný, je 1:1. Hranica, kedy bunky prestávajú dobre fungovať, je 3:1. A ako sa náhle dostaneme ďalej, cez 4:1, tak naše telo začína byť zapálené. Avšak, čo je ešte oveľa horšie, prestáva fungovať. Prestáva fungovať náš mozog poriadne, tiež sa zhoršuje kvalita našich vlasov, funkcia srdca, elasticita celkovej pokožky, vnútorné orgány sa začínajú obalovať tukom a toxínmi a takisto sa to odráža aj na našich klboch a svaloch. Čo sa teda v skutočnosti deje je to, že naše bunky prestávajú optimálne fungovať. Toto, čo vidíte teraz vľavo na obrázku, je bunka, ktorá má takú zapálenú červenú bunku membránu. Čo sa vlastne vtedy deje je to, že tie vitamíny, o ktorých sme doteraz počuli, ako veľmi ich potrebujeme, sa nevedia dostať dostatočne dnu. Hej, môžete vidieť tie prerušované a tú jednu plnú. Takže z toho, čo my vlastne zjeme, možno dostaneme 10, možno 20%, v tom 40% užijeme pre tie naše bunky a zvyšok jednoducho prejde tráviacim traktom a vylúči sa. A to je z dôvodu, že tento obal nefunguje. A zároveň to, že máme veľmi málo týchto omega a obal nefunguje a vitamíny nevedia ísť dnu, problém je aj v tom, čo odchádza z bunky von. Bunka má samozrejme nejakú svoju činnosť a popri tom vytvára rôzne toxíny a odpadové látky. Tak ako keď ide motor, tak potrebujeme výfuk. No a môžete vidieť, že v tomto prípade cez tú bunku nedokážu tie toxíny odchádzať. To, čo my teda potrebujeme zabezpečiť, je fungovanie tejto membrány, aby bola taká flexibilná. Dokázala aj púšťať dnu, aj púšťať von. No a teda za normálnych okolností by naša bunka vyzerala takto, dnu by sme dostávali tie skvelé živiny a von by odchádzali vylúčujúce sa látky. Ten ideálny pomer, ako som spomínala, by mal byť okolo 3:1 maximálne, avšak môžeme vedieť, že v našich krajinách je priemer okolo 15:1 a v tých, ktoré sú mimo morí a oceánov, až 25:1 a horšie. Úžasné je, že to dokážete zistiť jednoduchým testom a iba jedno pichnutie do prsta vám dokáže povedať, že ako vlastne na tom ste a dokážete mať kontrolu nad tým, či vaše telo bude alebo nebude fungovať. V podstate to, že nemáme správne vitamíny a nedokážeme ich dostať dovnútra do tela a nefungujú bunky, tak toto sú všetky choroby,
ktoré sa môžu k vám dostať a stať sa chronickými chorobami vo vašom tele. Je to dosť obťažujúce a v skutočnosti naše zdravotníctvo to nezvláda, pretože nehľadá príčinu. A ako sme hovorili, príčina je v nefunkčnosti bunky. Toto sú skore príznaky, ktoré môžu niekoho začať trápiť ešte predtým, ako príde k prepuknutiu niektorej z týchto chorôb. No, ale poďme sa pozrieť na to, ako to zvládnuť a čo s tým môžeme urobiť. Takže máme jednoduchý balančný test, kde sa môžete pichnúť do prsta, odovzdať 2 kvapky, poslať ich do laboratórií Vitas v Norsku a zistíte, ako na tom ste. Zlá správa je, že v priemere 97% ľudí v civilizovanom svete nemá správnu rovnováhu medzi omega-6 a omega-3 mastnými kyselinami. Teda ich bunky nefungujú správne. A to už máme viac ako 1 500 000 testov. Takže poďme sa dať znova do rovnováhy. Nie je to vôbec zložité, trvá to zhruba 120 dní a môžete mať úplnú kontrolu nad svojim zdravím a všetky tieto veci sa môžu postupne začať naprávať. Či už je to fungovanie mozgu, či už je to naša krása, alebo dokonca možnosť schudnúť do váhy, ktorú by ste chceli. To je možno otázka, že kedy tú omega-3 doplňať, že v ktorom období toho života. Ako môžete vidieť, vždy je tá omega-3 potrebná. Od narodenia, kým dieťa rastie, u detí potom vývoj tej imunity, ako bolo spomínané, že v škôlke sa to začína. Potom, keď dieťa ide do školy, potrebuje veľmi veľa na mozog, imunitu, neskôr na reprodukčný systém. Potom môžete vidieť, že aj babetko sa vyvíja z tej omega-3. Ďalej potom je to aj srdce a neskôr celkovo kĺby až zdravé starnutie. A toto je 18 zdravotných tvrdení EFSA. Sú to v podstate už schválené tvrdenia, certifikáty o tom, čo omega-3, hlavne táto, o ktorej vám budem hovoriť, dokáže spôsobiť vo vašom tele. Okrem toho, že zlepšuje funkciu mozgu, srdca, imunitného systému, o ktorom sa dnes celý deň bavíme, celý večer bavíme, tak zlepšuje zrak, zuby, štruktúru kostí, normalizuje krvný tlak, spôsobuje správne delenie buniek, to znamená, že je extrémne dôležitá pre tehotných alebo aj pre tých, čo chcú otehotnieť. A môžete vidieť, aj zlepšuje vlastne bunky pred stresom a celkovo zlepšuje fungovanie vápnika v krvi a tiež vidíte, že je vhodná aj pre tehotné a dojčaté ženy a deti od 0 rokov. Proste je to extrémne dôležitá látka pre náš život. Teraz si trošku povieme o balančnom oleji, prečo je taký vzácny a taký úžasný. Čistá omega sa ťaží ideálne z rýb, ktoré žijú na divoko, pretože tam je kvalitná omega. Ona vzniká tým, že vlastne sa tá ryba krmí tým planktonom a to sa nám premenia práve na omega-3 mastné kyseliny. Lenže problém toho oleja je, že je dostatočne nestabilný a tiež to, že naše moria a oceány sú, by som to povedala, zanesené veľkým množstvom ťažkých kovov. A teda je nutné tento olej očistiť. A popri tom, ako sa ten olej čistí, stráca určité kvality. A tie nahradilo Zinzino špeciálnym typom panenského olivového oleja. A vďaka tomu tento olej chráni ten druhý olej a navyše obsahuje veľké množstvo polyfenolov. Polyfenoly sú antioxidanty, ktoré potrebuje vlastne telo na to, aby dokázalo prijať k sebe tie vitamíny a minerály. Takže ja to vysvetľujem ľuďom, že to je niečo ako vláčik, a tam si nastúpia tie vitamíny a vďaka tomu sa to dostane do tej bunky. Alebo niečo ako kamoš, ktorý vás vtiahne za ruku dnu. Takže vďaka tomu, že je tu urobená táto harmónia medzi rybím a olivovým olejom, tak sa to nekazí, chráni sa to a navyše je to ešte obohatené o spomínaný vitamín D a vitamín E. Takže vlastne to je taký komplex na to, aby tá imunita v rámci tých buniek mohla prebiehať. No, robila som tiež pokus o tom, že aké kvality omek môžete kúpiť v našom obchode. Viacej informácií môžete nájsť na mojom YouTube kanále Overené zdravie, ale tu vidíte fotku, kde bol vlastne robený pokus na obyčajnom polystyrene a toto je oxidačná schopnosť tej omegy a môžete vidieť, že to za pár minút vyžralo celý polystyrén. Hej, vy vlastne potrebujete, aby to vo vašom tele fungovalo aspoň 20 hodín, aby ste z toho mali skutočný úžitok. Takže vyberať si vitamíny naozaj, ako bolo spomenuté, podľa reklamy alebo podľa ceny, naozaj nie je dobrá cesta. Treba nájsť také, ktoré sú funkčné a kvalitné. Medzi ne patrí napríklad balančný olej premium alebo Essent v tabletách, alebo tento, ktorý je vhodný dokonca pre ľudí, ktorí majú problém so žlčníkom, alebo tiež vegánska forma.
oleja. No a samozrejme, nesmieme zabudnúť ani na našich najmenších. A tak ako bolo povedané, že sú úžasné tablety Multify, ktoré sú plné živín a plné vitamínov bez cukru, tak tu máme aj balančný olej s príchuťou Tutti Frutti a deti ho skrátka milujú. A táto kombinácia dokáže skutočne tak extrémne posilniť nielen imunitu, ale aj mozgový vývoj vašeho dieťaťa, že si budete hovoriť, že sakra, prečo som o tom nevedela skôr. Takže ak chcete udržať zdravie a imunitu svojho dieťaťa, jednoznačne tieto dva produkty. Ak máte dieťa, ktoré má problém napríklad s vývojom, trošku zaostáva alebo niečo podobné, tak toho balančného oleja potrebujete naopak ešte pridať, aby v podstate to dieťa to dobehlo. Je to proste úžasná vec. Bude vám rýchlejšie rozprávať, jeho myslenie bude lepšie, bude tiež kľudnejšie, pretože ten olej obaluje aj našu nervovú sústavu, takže vďaka tomu funguje o mnoho rýchlejšie, kvalitnejšie a bezchybne. Dobre, ja som sa vám snažila dať v tejto chvíli čo najviacej informácií ohľadne balančného oleja. Dúfam, že som splnila, čo bolo slúbené. Ďakujem ti, Sonička, veľmi pekne. Ja musím potvrdiť, že moja malá hlavne teda mala problém príjmať rôzne druhy stravy. To znamená, že väčšinou jej obľúbené jedlo bolo špagety s kukuricou, to bolo všetko, čo jedla. No a odkedy vlastne teda užíva balančný olej, tak je stále viac a viac hladná. To znamená, že konečne má chuť proste aj do jedla. A ja viem, že extrémne veľa mamičiek s tým bojuje, že deti nechcú jesť, že im to nechutí, že proste si to nevedia zobrať. A moja malá proste, odkedy ten olej berie, tak musím povedať, že ešte aj jej jedálniček sa rozšíril, čo je obrovské plus aj z môjho hľadiska z tohto. No a že je kľudnejšia tak trošičku, ale tak ona je celkovo sama o sebe aj taký kľuďačik, že je celkom OK. Takže určite to je veľmi vnímateľné, že sa niečo s tým našim telom, ale celkovo je s dieťaťom vlastne prospešné pre to jeho telo deje. Ak máte niekto akúkoľvek otázku na Soničku, tak sa kľudne pýtajte. Ja si myslím, že to povedala veľmi ľudský. Takže... Áno, ja sa naozaj snažím povedať to ľuďom ľudsky, pretože na čo je dôležité hádzať slovami, ako sú karbohydraty, tokofenoly, ktorým nikto nerozumie. Na čo? Povedzme si to tak, ako to je, povedzme si to ľudsky, hej, je to dôležité na to, aby to fungovalo a toto je podľa mňa aj spôsob, vďaka čomu to ľudia začnú používať, pretože tomu rozumejú. Presne tak, ja si myslím, že to bolo strašne veľa úžasných informácií, že si zapamätáte všetky dôležité pre vás, že si zapamätáte to, ako dokážete chrániť seba, ako dokážete pomôcť vašim bunkám, aby ste boli schopní chrániť samých seba a takisto samozrejme vašim deťom. Ja vidím, že nikto nemá žiadne otázky, to znamená, že myslím si, že sme to urobili na jedničku. Jedna pani mi písala nedávno, že Balance Oil neobsahuje omega-6. Veď právne my sme sa rozprávali o omega-3. Omega-6 boli v všetkých tých nezdravých potravinách, lebo tu máme práve v tých jedlých olejoch, sladkostiach a podobne. Takže áno, my predávame omega-3, lebo potrebujeme vyvážiť tú rovnováhu medzi tými omega-6, ktorých máme v potravinách veľké množstvo, versus tých omega-3, ktorých máme máličko. Olivový olej neobsahuje. Olivový olej je omega-9. Takže máme tých omega viacej. Pozor na to. Jasné, však nenadarmo je to 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 a tak ďalej. Okay, Zákaznička má vyoperovaný žalúdok a potrebuje schudnúť. Pracuje na 3 smeny, čo jej odporučiť ako kombináciu. Tak, v prvom rade sa potrebuje trošku dať do poriadku, čo sa týka zdravia, pretože z nejakého dôvodu je ten žlčník vybrali. Určite to bolo nejaký skrytý zápal alebo niečo podobné, čo jej vzniklo zo zlého životného štýlu. Takže ako náhle ona napraví svoj životný štýl, doplní omega-3, ideálne ten Aqua X olej v podstate, pretože ten je vhodný aj pre ľudí, ktorí nemajú žlčník a nevedia dobre tráviť tuky. A k tomu by som pridala nejaký pohyb a možno niektorý z vašich úžasných spalovačov, ale to už je naozaj na inú debatu. Tak, presne tak, ako si povedala, určite budeme mať aj ďalšie webináre, pretože máme neskutočne veľa informácií, čo sa týka celkového zdravia aj vďaka tebe, Soni, takže my sme ti naozaj veľmi, veľmi vďační, že si tu dneska bola. Nela sa pýta, či je vhodný pre deti od 0 rokov. Tak, je vhodný pre deti od 0 rokov. My ho dávame v podstate úplne od začiatku. A čo sa, no, jedna tá príchuť zrovna je taká, že je tam napísané od 2,5 roka,
ale to je len vecou, že nie na všetkom je to všetky príchute vyskúmané. Keby ste pozreli ten pomarančový, tak ten napríklad je tiež od nula, tam nepíšu vlastne nič ohľadne teku. Tak, ja vám ešte raz krásne ďakujem za to, že ste tu dneska s nami boli. Celkovo 40 úžasných informačných minút. Verím, že ste si z toho niečo vzali. Určite napíšte človeku, ktorý vám teda poslal dnešný link. Ak máte teda záujem o ďalšie informácie, no a ja sa budem tešiť na ďalší webinár, na ďalšie informácie, na ďalšie školenie pre celkovo všetkých ľudí na svete, pretože toto je naše poslanie, vám pomáhať, aby ste sa cítili lepšie. Sonička, teba ešte raz ďakujem a určite sa vidíme aj na ďalších webinároch. Takže Ďakujem, Simonka. Ďakujem moc. pekný večer, majte sa. Majte sa.